Vítajte na dnešnom webinári, ktorý sa volá ako vždy, keď robíme 30 minút pre váš prehľad v online marketingu. Teším sa, že ste sa toľky zaregistrovali, bolo to až 200 ľudí, tak mám teraz veľký záväzok, aby to malo nejakú hodnotu a dúfam, že bude mať. Pomaly začneme, už sa ľudia pripájajú. Nazdielam prezentáciu. Tento formát sa snaží byť vlastne takým pre vás možno v nejakých dvojmesačných intervaloch zdrojom noviniek v online marketingu s takým podtitulom, že to je vlastne očistené o hype, čiže snažíme sa vyberať také veci, ktoré nebudú trendom len jeden týždeň alebo mesiac, ale také, čo vlastne dlhodobo budú v online marketingu niečo dôležité znamenať. Tento webinár sa nahráva. Prezentáciu dostanete, to vám budem posielať do pár dní od toho, ako sa webinár konal, aj takým, čo sa vlastne ako nakoniec nemohli zúčastniť. A čokoľvek by ste sa chceli spýtať, tak to môžete urobiť cez Slido. Možno poznáte, dúfam, že poznáte, slido.com alebo slido.com a kód udalosti je 30 min. Krátko o mne, moje meno je Jan Laurenčík a vo výkonnostnej marketingovej agentúre Basta Digital pôsobím ako senior konzultant. Okrem toho som Google Certified Trainer so špecializáciou Google My Business. Ak by ste ma chceli sledovať na nejaké sociálne siete, tak najlepšie to ide na LinkedIne alebo Twitteri, ale kľudne si ma môžete nájsť aj na Facebooku. Tie stránky profilov sú teraz vlastne na tom slajde. Ale ako som vravel, prezentáciu budem posielať. Pardon, mám tu jednu chybičku. Sekundu. Dobre, nazdielam naspäť obrazovku a mali by ste vidieť vlastne teraz moju prvú otázku na vás, kde si chcem otestovať, či Slido vieme používať spoločne, čiže slido.com a event code je 30 min. A moja otázka na vás sa netýka vôbec online marketingu, ale vášho leta. A zaujíma ma, že či ste dovolenkovali na Slovensku alebo v zahraničí, alebo nebodaj nikde. Počkám na pár odpovedí, už tam máme 9 odpovedí, čiže slido.com, event code je 30 minút, uvidíme to na takej peknej vzorke, keďže nás tu je aktuálne už vyše 60, že kde vlastne ľudia dovolenkovali. Potom si to slajdo nechajte otvorené, bude možné cez to klásť otázky a ešte tam bude jedna otázka na vás. Takže už máme 26 odpovedí, počkáme do 30 a ja to potom ukážem, aby ste to aj vy videli. Tak vidíme, že viac ako polovica zahraničí odpovedať ste mohli aj na viaceré možnosti, takže možno ste niekto dovolenkovali aj. A to je moja prvá otázka, teda už tam máme 36 odpovedí, 38. Čiže vidíme, že sa viac ako polovica z vás nebala ísť do zahraničia napriek pandémii. A druhá otázka, dajte nám všetkým tip, na akom peknom mieste ste dovolenkovali, možno to ešte do konca leta stihneme a po vás opakovať. Čiže ďalšia otázka cez slido.com, event code je 30 minút a povedzte možno aj konkrétnejšie nielen krajinu, ale nejaké konkrétne miesto, čo môže byť ako tip, teraz tam budete vpisovať. Vidíme, že tam niekto bol v Tokaj, v oblasti Tokaj, v Porte, hrebeň západných Tatier, Primošten, Malorka, Mito Pondiumber, výborne, Vrátna, Lipcany. Vidíme, že tých oblastí je naozaj veľa. Už vás nebudem takýmito vecami zaťažovať, ale vidím teda, že slajdo ste pochopili. Niekto dovolenkoval v obývačke, niekto na Korfu, Železnú, čiže vidím tu aj nejaké slovenské destinácie, Rodos. A ešte počkám na jednu odpoveď a posuniem sa ďalej už priamo k veciam, kvôli ktorým ste tu prišli. Dobre, aktuálne tu máme 77 ľudí a tí, ktorí sa zapojili cez Slido, tak odpovedajú, na akom peknom mieste dovolenkovali, čiže máme tu dosť veľa odpovedí. Ale poďme na to, čo nás dnes vlastne čaká. Čiže tento formát sa volá 30 minút pre váš prehľad v online marketingu a to bude gro tejto prezentácie po tohto webináru. Čiže poviem vám nejaké novinky za posledné obdobie, čo sme zachytili my v Basta Digital, očistené o hype. Druhú vec, ktorú bude taká samostatná téma, poviem vám niečo o reklame v navigácii Waze, ako môžete zasiahnuť vašich zákazníkov.
zajazdy. Potom odpoviem na otázky, ktoré budú, ak nejaké budú, slido.com, kód udalosti 30 min. A napokon tu bude quiz, kde si hovorím, že či to, čo som vám hovoril, bolo zrozumiteľné, či ste si to zapamätali. Celé sa to dúfam zmestí do tej pol hodiny, poďme na to. Takže novinky z marketingu v digitálnom svete. Prvá novinka je taká ani neveľmi príjemná, ale dobre o nej vedieť. Google sprísňuje pravidla. Vysvetlím, v čom to sprísňovanie pravidel celé spočíva. Ak ste niekedy robili SEO, možno niektorí z vás neviete, čo je to SEO, ale je to vlastne online marketingová taktika, pri ktorej sa snažíme ovplyvňovať výsledky v Google, čiže výsledky vyhľadávania. A touto taktikou teda sa snažíme, aby náš web bol vyššie vo výsledku vyhľadávania, získal viacej návštevnosti z organiky a tak ďalej. Ak ste robili SEO, tak viete, čo je to spätný odkaz. Spätné odkazy, to sú odkazy, ktoré smerujú na váš web a môžu byť teda z rôznych web stránok, tak toto nejak tu je znázornené. Požičal som si to od jedného zo SEO guru, ktorý sa volá Backlinko, čiže tu je váš web a tu je iný web, ktorý na ten váš web nejako odkazuje. Pravda je však taká, že teda takto, čím viac spätných odkazov, tým lepšie pozície v Google. To by mohlo byť vo všeobecnosti pravda, iba že by to teda pravda nebola. Nie je odkaz ako spätný odkaz, ale vo všeobecnosti platí, že čím tých spätných odkazov máte viac, ako vidno na tomto grafe, kde web, ktorý má prvú pozíciu, má tých spätných odkazov najviac, druhú pozíciu menej a tak ďalej a tak ďalej. Ale nie ide len o kvantitu, ide aj o kvalitu. Čiže nie je spätný odkaz ako spätný odkaz, potrebujete kvalitné spätné odkazy v prvom rade. Kvalitný spätný odkaz je znázornený na tomto obrázku, kde vidíme, že povedzme, že ak náš web, to je toto, zameriava sa na napríklad beh alebo maratón, tak odkaz z relevantného webu, čiže niečo, čo napríklad sa týka fitness alebo športu, ktorý má nejakú autoritu, tak je niečo, čo by sme mohli nazvať aj, že je celkom kvalitný spätný odkaz alebo silný spätný odkaz. No a dostaneme sa k tej podstate. Ak máte odkazy aj z nejakých webov, ktoré kvalitné nie sú, alebo ešte horšie, sú podozrivé, tak sa trastie o pozície v Google. Google prichádza s novým updateom svojho algoritmu, ktorý roluje od augusta 2021 a niektoré weby, ktoré sa živia tým, že tieto spätné odkazy majiteľom webu predávajú, tak tieto weby začnú byť v očiach Google považované za niečo, čo vám nejakým spôsobom nepomáha. Čiže akékoľvek spätné odkazy, ktoré vznikli, tak povediac, za odmenu, čiže ste niekomu za ne zaplatili alebo niečo dali, by mali byť označené, to vás nemusí ani tak trápiť, ako by mali byť označené, to rieši ten človek, ktorý ten spätný odkaz vytvára, ale takýmto znakom, čiže rel, sponsored, inak ich Google automaticky odhalí. Ten update algoritmu sa mal rolovať už v júli, nejak sa to trocha posunulo, ale teraz je ten čas, keď sa to bude diať a ak teda máte také odkazy, tak by ste mali možnosť zbystriť pozornosť. Tento update sa volá Link Spam Update, je to nový core update. Core znamená, že je to jeden z tých dôležitejších, posudzuje weby od augusta. Odhalí také weby, ktoré predávajú spätné odkazy, ktoré vznikli za peniaze alebo ako afiliátne linky, by mali byť špeciálne označené, teraz to sumarizujem, a také odkazy, ktoré Google odhalí, prestane brať do úvahy pri posudzovaní autority webu, tým pádom vlastne sa prejaví to negatívne na pozíciách Google. Na Slovensku je špecifická situácia v tomto, pretože v zahraničí alebo špeciálne v Spojených štátoch algoritmus Google bol už dávno akože trochu šikovnejší pri odhaľovaní takýchto nekvalitných spätných odkazov. Na Slovensku SEO bolo dlhé roky založené na tom, že možno že 80% odkazov, ktoré agentúry pre klientov získavali, tak boli, povedzme, že na hranici. Takých webov je viacero, vyznačujú sa väčšinou tým, že pomaly v každom článku, ktorý na tom webe je, tak sú nejaké spätné odkazy smerujúce na iné domény a to už samo o sebe je podozrivé. Čiže ak ste robili SEO alebo vaša agentúra, pozrite sa, aké kvalitné má váš web spätné odkazy. Netreba potom nejako robiť paniku, akurát možno sa zamerať na to, aby ste získali aj nejaké kvalitné, nemali ste len také, čo sú nekvalitné. Čiže to je o tom, medzi tým tu vyvstala otázka, tak ja si dovolím hneď na ňu aj odpovedať, ak sa mi to podarí.
Teda otázka cez slajdo prišla, čo ak sa rozhodnem, že cez podozrivé spätné odkazy skompromitujem konkurenciu. No to je, to by mohlo niekoho napadnúť alebo niekomu napadnúť, akurát Google tie nekvalitné spätné odkazy nejako neškodia tomu webu a akurát mu nepomáhajú. Čiže ak vaše SEO bolo na takýchto spätných odkazov založené a doteraz dokonca pomáhali priaznivo vášmu webu pre lepšie pozície v Google, tak odteraz nebudú. Čiže ak je takých väčšina, tak zrazu váš web bude v očiach Google mať oveľa menšiu autoritu. Takže to je odpoveď na otázku, ktorá prišla cez Slido. A poďme na ďalšiu novinku, ktorá sa volá YouTube Shorts. Možno ste počuli, pretože to celosvetová novinka nie je, ale na Slovensku a v Čechách áno. Ide o nový typ, nový formát videa, ktorý vlastne cez YouTube môžete publikovať. Zaujímavé to je zrejme najmä pre tých, ktorí už nejaký video obsah publikujú, čiže ak to robíte, tak toto je pre vás plná celkom zaujímavá novinka. Odporúčam vyskúšať 15-sekundové YouTube Shorts. Neviem úplne posúdiť, že na čo je toto reakcia od YouTube, či to je reakcia na vzostup iných sociálnych sietí, ako napríklad TikTok. Každopádne je to formát, ktorý je obmedzený časovo na nejakú dĺžku, 15 sekúnd. Bol pôvodne na viac sekúnd, ale sa to potom zredukovalo. Čiže od tohto, povedzme, že leta je to k dispozícii na Slovensku v Čechách. Vyzerá to nejak takto, čiže scrollujete YouTube, narazíte na niečo, čo sa volá Shorts, je to beta funkcionalita a potom sa to dá rôzne kreatívne využiť. Toto sú také skôr ukážky pre kreatívnych tvorcov obsahu. Ja vám ukážem také biznisové. Prečo by ste to mali riešiť? Tieto YouTube Shorts sú beta funkcionalita. YouTube, to znamená, že niekto to v tom YouTube vymyslel, že to má priniesť úspech. Tým pádom ich YouTube bude tlačiť pred oči, aby si to ľudia proste zaužívali, aby sa na to naučili. Čiže budú mať akože prominentnejšie pozície tieto krátke videá, ako by si štandardne ako keby zaslúžili. Budú viac na očiach. Zobrazujú sa na mobile, na desktope som nenašiel a veľmi vysoko vo výsledku vyhľadávania. Čiže keď na YouTube niečo hľadáte, tak budú veľmi vysoko. Zároveň to na Slovensku v Čechách používa takmer nikto, čiže je tam veľmi malá konkurencia a spojení s tými predošlými dvoma bodmi, čo tam mám, čiže YouTube ich bude tlačiť, sú veľmi vysoko, je tam nízka konkurencia, to znamená, že sa viete aj na konkurenčné vyhľadávanie na YouTube dostať na popredné pozície a tým pádom dosiahnuť zaujímavý zásah. Ukážem ešte predtým, ako ukážem nápady pre YouTube Shorts, tak si na vás otestujem zdieľanie obrazovky z môjho mobilu a skúsim vám to ukázať naživo. Dúfam, že mi to pôjde. Testoval som to. Tak, teraz by ste mali vidieť môj mobil. Dobre, vyhľadal som Hyundai Ioniq 5. Tu vidíme, že prvé video tam je Rastio chvála s nejakým testom. Scrollujem ďalej. A to, čo teraz vidíte, sú tie YouTube Shorts. Čiže sú, troška nabúravajú pozornosť, lebo nie sú zobrazené takisto ako ostatné videá, že by boli akože horizontálne na šírku. Tieto YouTube Shorts sú videá na výšku, čiže sú takto zobrazené a teraz vlastne ja si ich môžem takto posúvať. A už sa nemusím ak scrollovať hore-dole a tam sú tieto vlastne videá. Keď si na niektoré z nich kliknem, aby ste teraz vidieť, Hyundai Ioniq 5, budete počuť. Pixelated headlights. Ale asi vidíte, aký je to. Pixelated rear lights. Na výšku niečo. Pop-out handles. Možno TikToku. And a sliding center console. Full review. Check out the channel. Takto to vyzerá. Vypnem zdieľanie mobilu, zapnem naspäť prezentáciu. A už sme naspäť. Tie nápady, ktoré sa mne podarilo vymyslieť pri príprave tohto, bolo, že zrovna pre možnože automobilky, tam som to našiel, je to zaujímavá možnosť, ako ukázať napríklad nejaké špeciálne vychytávky na aute. Čiže ja som tam videl pri BMWčku napríklad ukázané, ako s kľúčom diaľkovo ovládal auto. Čiže doplnkový formát bol veľmi dobrý k niečomu, že ak máme, povedzme, že ako vidíme aj na tomto slajde, veľkú
20-minútovú recenziu niečoho, napríklad auta, tak pri YouTube Shorts môžeme v 15-sekundových, krátučkých, úderných videách ukazovať špeciálne funkcionality a tým pádom osloviť aj ľudí, ktorí nemajú zrovna 20 minút času na to, aby si pozreli celé video, celú recenziu. Čiže nájde nejaké zaujímavé ukážky zaujímavých funkcionálnych. Videl som ukážky aj z oblasti cestovného ruchu, čiže napríklad som vyhľadával Disneyland a boli tam rôzne také krátke prechádzky okolo nejakých atrakcií na tom mieste, takže aj na takéto veci. Produktové boli veľmi zaujímavé, keď vyhľadáte Coca-Cola napríklad, dajú sa tam veľmi kreatívne odprezentovať nejaké produkty alebo unboxingy, čiže toto bol ukážka, keď som vyhľadával Google, tak to bol Google Pixel a tak ďalej. Asi keď sa zamyslíte nad tým, ako to viete využiť pre váš biznis, tak možno, že dostanete lepšie nápady, ale z môjho pohľadu veľmi sľubná novinka. Hlavne už keď značky vytvárajú nejaký video obsah, hoc aj dlhší, tak do tých YouTube Shorts sa dá určite nastrihať veľmi zaujímavé, krátke, dynamické úseky tých videí. Takže určite odporúčam. Ďalšia novinka, ktorá súvisí so vzdelávaním, a chcem to vám to dať do pozornosti, sú našlapané kurzy so štipendium od Google. Čo to vlastne je? Google má niečo, čo sa volá Career Certificates, čiže certifikáty, ktoré vám nejakým spôsobom môžu pomôcť vo vašej kariére. Google má, tak to poviem, všelijaké certifikáty, niektoré sú veľmi, veľmi ľahké získať, ako napríklad digitálna garáž, a skôr sú zamerané možno pre ľudí, ktorí v online marketingu začínajú, ale má aj veľmi pokročilé, a to sú zrovna tieto Google Career Certificates, ktoré vo vašom životopise sa môžu vynímať prominentnejšie ako nejaká digitálna garáž napríklad. Sú to 3 až 6-mesačné kurzy so štipendiom od neziskovej organizácie Czechitas, česká organizácia, a to štipendium je vlastne k dispozícii pre slovenský český trh, veľmi limitované, poviem za chvíľku koľko. A tieto kurzy sa týkajú oblastí, ktoré sú podľa mňa veľmi zaujímavé, ako napríklad IT podpora, projektový management, to konkrétne zaujalo veľmi mňa, a datová analytika alebo UX design. Čiže ak chcete v jednej z týchto oblastí sa možno že skokovejšie posunúť vo vašej kariére, tak je tu možnosť využiť tieto kurzy. A všetko je to v anglickom jazyku cez Coursera, čo je taká popredná svetová platforma na vzdelávanie. Certifikát získate, bude ako keby aj od Google. Dôležité si uvedomiť, je nevyhnutné absolvovať do 15. decembra. Ja som sa o tejto možnosti dozvedel niekedy na konci júna alebo začiatkom júla, čiže nemal som príležitosť to s vami takto zdieľať. A tých štipendií na celý slovenský český trh je 2000, čiže je možné, že už aj polovica z toho vyčerpaná, ale máte šancu toto využiť. Prihlásiť sa so štipendiom dá cez Czechitas.cz Career Certificates. Prezentáciu vám dám, bude tam linka, čiže môžete si potom otvoriť, pozrieť. Bonus, to nie je novinka, ale je to niečo z našej dielne, ktoré vám chcem zdieľať, je pomôcku pri tvorbe obsahu, čiže pri content marketingu. A je to konkrétne zoznam 54 typov obsahu, rôznych typov obsahu a 51 rôznych formátov pre vás, pre váš obsah od Basta Digital. Nie je to žiadny sofistikovaný nástroj, je to veľmi prehľadná tabulka, kde máte zoznam typov obsahu, čiže ak keď máte nejakú tému, ktorú chcete pokryť obsahom pre vašich potenciálnych zákazníkov, návštevníkov webu a tak ďalej, tak táto tabulka vám pomôže vybrať si, že ako tú tému vlastne spracovať. Či to má byť ako nejaký zoznam, čiže napríklad 10 najlepších možností dovolenko na Slovensku, alebo to má byť formou prípadovej štúdie, alebo nejaký rozhovor, recenzia, porovnanie a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže rôzne typy obsahu, ktoré, ak váš obsah dnes je tvorený veľmi, veľmi, ako by som to nazval, jednotvárne, že napríklad tvoríte len blog, články alebo len príspevky na sociálne siete, tak toto vám môže pomôcť v tom, aby bol možno, že zaujímavejší, lebo bude rôzneho typu. Zároveň tam je viac ako 50 formátov, čiže formátov v zmysle, ako ten obsah spracujeme, nie je z hľadiska možnože tej štruktúry, ale skôr z hľadiska toho, že kde bude umiestnený, čiže či to má byť ako newsletter, alebo e-book, alebo audio, podcast, white paper, vlog, kalkulačka a tak ďalej, tak ďalej. Takýchto tam je 50. V prezentácii budete mať link, kde si môžete celú tabulku zobrať a používať podľa svojho uváženia. Dúfam, že využijete. Dobre, poďme na tú tému, ktorej som chcel trochu
sa ešte do nej zahlbiť. Spomínal som na začiatku, reklama v navigácii Waze nie je žiadna novinka, ani preto nebola zaradená medzi novinkami, ale zároveň nie je z môjho pohľadu nejako extrémne rozšírená na Slovensku, hoci vidím stále viac a viac firiem, ktoré sa začínajú venovať alebo nejakým spôsobom venujú aj takémuto, tak povediať, lokálnemu marketingu, čiže marketingu, ktorý propaguje nejaké konkrétne kamenné miesta, prevádzky a tak ďalej, predajne. Čiže reklama na navigácii Waze. Všetko podstatné o nej v takej širšej forme nájdete v stratégiách. Čiže keď si dáte stratégie, tu je aj link na to, ale ak by ste napríklad vo firme, ak to odoberáte, tak to nalistujete, myslím, že v poslednom alebo predposlednom čísle, kde sa tomu venujem tak zo širšia, ale teraz vám to aj odprezentujem, je to teda k dispozícii aj online. Pomocou reklamy vo Waze môžete potenciálneho zákazníka zasiahnuť v takých situáciách, ktoré pri ktorých sú možno niektoré ostatné online marketingové kanály trochu krátke. Čiže zasiahnete ho, keď buď cestuje autom, alebo cestu ešte len plánuje, čiže možno si vo Waze pozerá, koľko to bude trvať, alebo či tam nie je zápcha a tak ďalej. Takže v takýchto situáciách, a bavíme sa o reklame na kamenné prevádzky, nejaké odberné miesta, predajne, pobočky a tak ďalej. Poďme sa pozrieť, ako to vyzerá. Tie reklamy, čo tam môžeme vidieť, sú rôzneho formátu. Prvý, čo vidíte teraz na obrazovke, sa volá search ad, alebo taká reklama vo vyhľadávaní, čiže keď niekto vyhľadáva, napríklad buď aj konkrétnu značku, ako v tomto prípade ja, Slovnaft, alebo by som vyhľadával napríklad čerpacia stanica, tak tam môžem vlastne dostať svoju reklamu. Tá reklama tu je odlišená tým, vidíme, že tu je napísané ad, čiže toto konkrétne, to prvé bola reklama. Čiže niekto vyhľadáva, viem sa tam dostať. Prípadne toto druhé je pin ad, čiže cestujem niekde, to je tá šípka, ako sa niekde navigujem a ukáže sa tam vlastne logo mojej firmy na mieste, kde konkrétna prevádzka, obchodné miesto sa nachádza. Čiže už je, keď ste možno niekedy Waze navigáciu používali, je to druhá najpoužívanejšia navigácia na svete po mapách Google, zároveň má rovnakého vlastníka, ktorým je Google. Čiže keď sa v tej mape pohybujete, uvidíte ikonky s logami, to sú reklamy. Čiže to je pin ad. Ďalšie, to obrázok ukazuje, čo sa stane, keď na tú reklamu kliknem, čiže otvorí sa nejaké okno a bude tam možnosť dať nejaký text, nejaký banner a tak ďalej, nejakú zaujímavú ponuku. Tak to vyzerá po kliknutí. A napokon, ten formát sa mne osobne páči, možno, že aj najviac, volá sa takeover ad. Ten je ukázaný tu, alebo takto približne vyzerá, ťažko sa to screenshotuje, lebo to by som musel v aute zajazdy. Takeover ad sa zobrazí vtedy, keď auto toho človeka, ktorý tú navigáciu používa, zastane, či už to bude na semafóre, alebo došiel do nejakej destinácie, alebo bude v zápche, či zastane a vtedy sa tam zobrazí takeover ad, čiže niečo, čo tú obrazovku akobyže pokrie. Býva to aj väčšie, takto nejak podobne to vyzerá. Stačí to, čo tu teraz vidíte. Čiže niečo, čo sa vlastne tam otvorí. To sú tie formáty. Koľko to stojí? V podstate záleží od toho, koľko tých obchodných miest máte, ale nie je to nejakým spôsobom drahé. Už od $60 za mesiac sa dá vlastne začať s reklamou Waze. Čiže ak chcete niečo nové vo vašej online marketingovej stratégii vyskúšať, tak to môže byť zrovna toto. Čiže od $60 za mesiac sa už dá vyskúšať reklama. Ak dosiahnete pri nej zásah zhruba 30 000, ak do toho dáte viac, trojnásobne, a zaviažete sa na 3 mesiace, že to budete používať, tak už môžete použiť aj pokročilé možnosti cielenia tej reklamy, o ktorých vám hneď teraz poviem. Pri každej reklame, keby vás to zaujímalo, keď uvidíte nejakú reklamu vo Waze, môžete kliknúť na také ičko, čo tam je, a Waze vám ukáže, že podľa čoho bola tá reklama zacielená. Nijak konkrétne, ale aspoň takéto kategórie, ale tých možností cielenia reklamy je niekoľko a vymenujem vám ich. Čiže podľa polohy, čiže môžem povedať, že chcem reklamu len v okolí mojich prevádzok, aby som zbytočne nemínal peniaze na ľudí, ktorí sú 200 km ďaleko. Podľa demografických informácií, ako napríklad vek alebo pohlavie. Podľa toho, či ten človek, ktorý tú navigáciu používa, je v tej lokalite, kde sa práve nachádza domáci alebo turista, čiže niekto, kto tam chodí bežne, alebo tam prišiel na výlet, napríklad do Tatier. Iba vtedy môžem cieliť reklamu, čiže môžem si vybrať, že chcem reklamu cieliť iba vtedy, keď sú moje prevádzky otvorené, čiže nemusím reklamovať niečo, kde keby niekto prišiel, zistí, že
sme zavretí. Podľa cieľa, kam sa niekto chystá, čiže či ide do reštaurácie alebo do kina, pričom nemusíte konkrétne povedať, že o akú prevádzku ide, ale vybrať, že ak niekto sa naviguje do reštaurácie, tak ja musím ukázať, neviem, moju reklamu na čerpaciu stanicu. Podľa dopravnej situácie, čiže napríklad, či je zápcha, je tam niekoľko možností tých dopravných situácií. Podľa počasia, čiže ako je vonku, pekne škaredo. Podľa dĺžky trasy, niekto, kto ide na dlhú trasu alebo krátku, môžem si vybrať, že ktorý chcem zasiahnuť. A to je všetko. Merať sa pri takejto reklame dá tiež podobné veci ako v iných reklamných systémoch, čiže aj toto sa môže považovať za výkonnostný marketingový kanál. Merať sa dá zobrazenie reklam, čiže koľko ľudí videlo moje reklamy, koľko ľudí ani kliklo. A najzaujímavejšie podľa mňa je počet ľudí, ktorí sa navigovali do vašich prevádzok. Čiže viete aj tým pádom si odmerať nejaký finančný efekt. To boli všetky veci, čo som chcel pokryť. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Takýto formát sa bude znova konať, čiže budeme vás informovať. Ak vás to bude otravovať, napíšte mi, nebudeme vás informovať. A prajem ešte pekný zvyšok augusta.